Dobrý deň, pozdravujeme vás z Tribeckého múzea. Dnes si vám povieme niečo viac o nasledujúcom sviatku Veľkej noci. Veľká noc má viacero dní, ktoré slávime a viac nám povie Ondrej. Dobrý deň, je to pravda. Veľká noc nebola vnímaná len v podstate ako veľkonočný pondelok, ako býva vnímaná častokrát dnes, ale k Veľkej noci patrili aj dni predchádzajúceho týždňa, ktorý sa volal Veľký týždeň. Počas týchto dní sa vykonávali rôzne zvyky a tradície, na ktoré sa dnes už z veľkej miery zabudlo. Napríklad kvetná nedeľa. Počas jarných sviatkov už naši slovanskí predkovia zhruba od nejakého 7. storočia používali zelené konáriky. Najčastejšie išlo o prútiky, ktoré boli vrbové a dodnes sa volajú rôzne podľa regiónu bahňatka, púzalky, maňušky, baburiatka, mládniky a tak ďalej. Na kvetnú nedeľu v dnešnej dobe teda sa v kostole tieto prútiky posväcujú kadidlom a svetenou vodou a v minulosti, keď ľudia prišli domov, tak sa tieto bahňatka zastokli za obraz alebo pod hradu na povale, aby bol dom chránený pred bleskami. Keď prišla búrka, tak sa kúsok tohto konárika buď vložil do okna, alebo odlomil a hodil do ohňa, čo malo dom potom ochrániť. Bahňatka symbolizovali, tak nakoniec aj dnes, aj zrod nového života, začiatok novej etapy a tak sa s nimi napríklad na hore honi vyháňal dobytok na pašu prvýkrát, na Orave sa tiež zaorávali pri sedení do brázd, mali vo všeobecnosti nosiť šťastie. Je tu ale aj cirkevná symbolika, keď Ježiš prišiel do Jeruzalema, tak ho ľudia vítali palmovými ratolesťami alebo listami. No u nás palmy bežne nerastú, a tak tie bahňatka sa začali používať vlastne aj ako ich náhrada. Symbol vítania Krista. Počas kvetnej nedele sa v kostole čítali aj pašie. Vravelo sa, že počas čítania paší sa otvárajú poklady, alebo aj rôzne podzemné jaskyne, ale človek musel stihnúť tieto poklady vziať, kým kňaz tie pašie dočíta, lebo po dočítaní sa opäť poklady skrýli pod zem. Tento deň sa nepracovalo, ale sledovalo sa počasie a podľa toho, či bolo pekne alebo nie, sa predpovedalo, aká bude úroda. Ďalší deň bol Zelený štvrtok. V Zelený štvrtok sa ľudia symbolicky v potoku umývali, či už s účinkom kozmetickým, liečebným alebo napríklad aj preventívnym. Niekde sa takto umývalo aj na Veľký piatok alebo Bielu sobotu, ale vždycky to bolo pred východom slnka a verilo sa, že voda má v tento deň zázračné účinky, ktoré mohli priniesť krásu, zdravie alebo aj liečiť rôzne choroby. Napríklad, kto mal nejaké kožné problémy, liše, chrasty, bradavice, svra, pehy a tak ďalej, sa v tento deň mohol ochorenia zbaviť. Stačilo hneď pred východom slnka prísť k potoku, postihnuté miesto utrieť handričkou namočenou v potočnej vode, povedať zázračný veršík a handričku pustiť dole potokom. Ochorenie malo zmiznúť. Ono sa verilo, že tá choroba vlastne prešla do tej handričky a keď sa to pustilo dole potokom, vlastne sa človek tých problémov zbavil. Dievčatá verili, že po takomto umývaní budú ešte k tomu aj čerstvé, zdravé a ak si v tejto vode umýli aj vlasy, tak mali rýchlejšie a hustejšie rásť. Tiež sa veľkonočnou vodou napríklad vyplachovali ústa, aby neboleli zuby. Pri stavbách sa fľaštička vody mohla zamurovať do základov, aby boli obyvatelia domu šťastní. Po troške sa mohlo pridať napríklad aj do veľkonočných jedál. Tiež chlapcom sa strihali na Zelený štvrtok vlasy, aby ich mali pekné, pevné, husté. A tiež sa hromadne napríklad umývali riady, zametal sa celý dom, vynášali sa smeti, ale nesmela sa napríklad vyvárať bielizeň. Tiež boli na Zelený štvrtok zaviazané zvony, nepoužívali sa, namiesto nich sa už používali rôzne rabkáče, ktoré jednak symbolizovali ako namiesto zvonov, ale tiež slúžili aj na vyháňanie rôznych zlých síl. Ja som počula, že na Zelený štvrtok by sa malo aj niečo zelené uvariť. Je niečo na tom pravdy? Nie len na Zelený štvrtok, ale zelené jedlá v úvodzovkách sa varili vlastne počas celého jarného obdobia aj Veľkej noci. Či to boli obilninové jedlá, alebo nejaké jedlá, kde tá zelená farba vlastne bola. Súviselo to s jarou ako takou. Možno
možno aj s nejakou takou detoxikáciou a práve preto vlastne verili, že im to pomohlo na tú pleť a podobné veci, ktoré si spomínal. Môže byť, určite áno. Je síce pravda, že naši predkovia o nejaké detoxikácii asi veľa nevedeli, ale účinky im známe boli. Takže možno nevedeli, že prečo to účinkuje, ale vedeli, že to funguje, tak mohli aj takéto jedlá jesť, určite. No. Taký ďalší deň potom je vlastne súčasťou toho Veľkého týždňa? Veľký piatok, a to bol veľmi významný deň. V tento deň sa napríklad značkovali ovce, pretože ide o deň, kedy bol podľa tradície ukrižovaný Ježiš Kristus a verilo sa, že keď sa aj v tento deň budú značkovať ovce napríklad, tak tie rany, ktoré sa tým ovcám spôsobia, budú menej boleť a tá rana sa oveľa rýchlejšie a ľahšie zhojí. Takisto sa robili rôzne úkony, aby napríklad lepšie dojili krávy, napríklad okolo Nitry. Gazdina, pokiaľ chcela, aby jej kráva dobre dojila v priebehu roka, tak do východu slnka musela z mlieka pri potoku stlcť hrúdku masla, musela to stihnúť. Takisto sa v tento deň strihali ovce, pretože sa verilo, že v tento deň ostrihané ovce budú mať lepšiu vlnu, a to po celý rok. Zem sa nesmela na Veľký piatok hýbať. To znamená, že žiadne práce v záhrade sa nesmeli vykonávať, ale zase sa mohlo čarovať, aby bola lepšia úroda. Napríklad sa mlátilo cepmi do krtincov, aby krtkovia nerobili krtince nové. Zaujímavé kúzlo sa napríklad robilo, ak si chcel človek zabezpečiť, aby sa nechytali mole do šiat v priebehu roka, stačilo ich na Veľký piatok vyviesiť na dvor, aby sa vyvetrali. V tento deň sa štepili mladé stromčeky, lebo ako sa lepšie hojili rane zvieratám, tak sa lepšie hojili aj rastliny a stromy napríklad. Tiež na dievčatá miestami, keď už to nebolo také obvyklé, veštili aj ohľadom ženichov alebo budúcich partnerov. Okolo Topolčian sa napríklad veštilo, že z ktorej dediny má ženich prísť. Toto bolo veľmi jednoduché, stačilo, keď na Veľký piatok dievča hodilo do potoka malú jedlovú vetvičku. Pokiaľ tá vetvička išla pekne po prúde, nikam nestáčalo, tak malo sa dievča vydať v rámci vlastnej dediny. Pokiaľ sa tá vetvička stáčala, išla proti prúdu alebo niekam k brehu, tak ženich mal byť z inej dediny, z inej obce. Jedli sa rovnaké jedlá ako na Zelený štvrtok, samozrejme okrem mäsa, lebo na Veľký piatok je doteraz prísny pôst s cieľom zabezpečiť aj dobrú úrodu, blahobyt a zdravie. No, v rámci Veľkého týždňa boli ešte 2 dni, jeden bol Biela sobota a potom Veľkonočná nedeľa. Tá Bielu sobotu sa hlavne varilo a pieklo v predzvesti blížiacich sa veľkonočných sviatkov typu Veľkonočná nedeľa alebo pondelok. Varila sa hlavne bravčovina, často sa varila šunka, udené mäso, klobásy, huspeniny. Mohlo sa piecť jahňa alebo baránok, to bola symbolika baránka Božieho Ježiša Krista. To sa robí dodnes, ale dnes už sa nepečú fyzicky, ale ako pečivo. Piekli sa rôzne koláče, zákusky, na východe páska, na Orave baba, na vtekové calta, na Ponitri osuchy a tak ďalej. Veľmi často sa varili vajíčka, ale tieto jedlá sa varili až potom, jedli až na Veľkonočnú nedeľu. A Biela sobota bola šťastným dňom na siatie a sadenie plodín. Tiež sa v kostoloch zapaloval paškál v tento deň. Veľkonočná svieca v kostole a lampy sa plnili novým olejom. Symbolizovalo to víťazstvo Krista nad temnotou a smrťou. Veľkonočná nedeľa bol slávnostný deň, ktorý má veľa spoločné so štedrým večerom napríklad. V kostole sa posviacalo jedlo, ktoré bolo určené na stôl v jednotlivých domoch a ten obed pripomínal štedrú večeru. Sedelo sa za stolom, ktorý bol prestretý bielým, slávnostným čistým obrusom. Chlieb položený na obrus sa celý deň nesmel odkladať, obed začínal vajíčkom, ktoré gazda rozkryal tak, aby sa každému kúsok ušiel. Keď sa potom niekto cez rok stratil, mal si údajne spomenúť, že s kým za veľkonočným stolom to vajíčko jedol, ako to rodinné puto ho malo priniesť ako späť na správnu cestu. V priebehu obeda sa nesmel odchádzať od stola, v posledné dni Veľkej noci, v nedeľu a pondelok sa ľudia mali dobre a do sytosti nájsť, aby boli sytí celý rok. V minulých storočiach sa v nedeľu na hroby aj nosili vajíčka, pečivo alebo mäso. Ľudia si chceli vlastne zabezpečiť pomoc a podporu predkov počas celého roka
a tiež sa pripravovali kraslice, alebo inak povedané písanky napríklad. Niekedy išlo jednoducho zafarbené vajíčka, napríklad šupkami z cibule, stonkami oziminy, alebo boli rôzne vzorované, zdobené, voskované, batikované, vyrezávané, zdobené slamov a tak ďalej. A niekedy sa písali na kraslice celé veršíky. Kraslice sa často malovali na červeno ako symbol Kristovej krvi a nikdy nie na modro. Prinášalo to smolu. No, veľkonočný pondelok ako finále, šibačka, oblievačka, z toho to bolo trošičku inak ako dnes, lebo dnes je zjednodušená a dá sa povedať, že všade rovnaká. Kedysi boli veľké rozdiely regionálne, dnes už napríklad není mysliteľné, aby mládenci vyťahli dievča z domu, zavelkli ho k potoku a hodili do najväčšieho prúdu, čo sa kedysi bežne robilo. Tiež sa nepoužívajú aj plné vedra vody alebo drevené striekačky, ktoré boli kedysi úplne bežné. Na záhorí napríklad chodili malí chlapci šíbať už v nedeľu, s tým, že dospelí chlapi boli vtedy radšej doma, lebo ktorákoľvek žena stretla vtedy dospelého chlapa vonku na šíbanie, tak ho mohla vyšíbať na oplátku ona. A nie len symbolicky. A v pondelok už šíbačke sa pokračovalo, ale už aj s dospelákmi. Na Mijave sa šíbalo korbáčom v pondelok a útorok na oplátku šíbali dievčatá chlapcov. Na Kysuciach sa chodilo šíbať už v pondelok nad ránom. Chlapci najprv dievky vyšibali, potom výdatne poliali vodou, za čo im patrila nejaká odmena, mäso, koláč, pálenka, drobný peniažček alebo samozrejme aj kraslice. Na Ponitri v našom regióne starší mládenci začali oblievať a šíbať už v nedeľu po obede, končilo sa v pondelok nad ránom a v pondelok po obede sa pokračovalo. V každom dome, kam prišli, totiž hrala muzika a bolo tam také bohaté pohostenie, tak im obchôdzky trvali dosť dlho. A v pondelok do obeda bolo polievanie šíbanie vyhradené iba pre malých chlapcov. Okolo Uhrovca chodili napríklad mládenci s harmonikárom už pondelok po polnoci a popoludne obehli domy ešte raz a tentokrát okrem pohostenia dostali aj vajíčka a večer sa tu konala zábava, prvá od konca fašiangov a mladí sa na ňu samozrejme ako patrične tešili. Šíbanie, oblievanie malo dievčatám zabezpečiť rezkosť, zdravie, dobrú kondíciu, malo chrániť pred chorobami, únavou a problémami s kĺbami. V niektorých regiónoch ale poznali napríklad len šibačku a inde zase len oblievačku. A niekde aj to, aj to. No, ďakujeme Ondrejovi za veľmi vyčerpávajúce informácie ohľadom Veľkej noci. Ja si myslím, že by si ich mali vypočuť či už dievčatá, alebo aj chlapci, ktorým boli ozrejmené naše bohaté tradície, ktoré sú naozaj veľmi krásne. A keď si zoberieme západné tradície, kde už hľadajú v ukryté vajíčka v tráve, čokoládové, či už dievčatá alebo chlapci, tak tie naše tradície sú naozaj bohaté a oveľa krajšie z môjho pohľadu. Neviem ako teda z tvojho, ale podľa mňa tieto tradície by sme mali ďalej šíriť aj do budúcnosti. Určite je to pravda. Tie naše, zase nebereme iným národom alebo národnosťam ich tradície, ale tieto naše tradície môžem povedať, že sú naozaj veľmi bohaté, veľmi pestré, rozmanité, každý si nájde niečo, čo by sa mu mohlo páčiť. A už len kvôli tomu, že naozaj ide o tradície, ktorými žili naši predkovia, možno ešte naši rodičia, dokonca v takej obmedzenej podobe, určite starí rodičia, prastarí rodičia. Už len kvôli tomuto by sa na ne určite nemalo zabudnúť. Určite áno. Takže veríme, že si všetci vypočujete náš podcast. Ďakujeme a do počutia. Do počutia a peknú Veľkú noc.